Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Pokračovali by sme bodom číslo 10 rozpočet na rok 2020, nakoľko došlo pri všeobecných záväzných nariadeniach k nejakým zmenám. Bolo treba teraz upraviť aj trošku rozpočet, nejaké kozmetické úpravy. Poprosil by som našu pani ekonomku, aby nám zreferovala, akým dohodám došlo. Sedeli na tej finančnej komisii, tak vtedy sme zvyšovali ten odpad a tam sme to navýšenie nám vychádzalo okolo 10 tisíc. Čiže toto bolo zahrnuté, ale vlastne tým, že teraz sa to znížilo aj za tých chalukárov, tak ja som už nedvíhala, vlastne nemenila, lebo keby som to bola bývala menila na tých 50 eur, tak by som prepočítavala a bolo by to iné, hej. My sme sa k tomu vracali, aby sme prerozdeľovali tie prostriedky. Takže už som to nechala tak, že tých 10 tisíc to by malo byť len za fyzické osoby, to navýšenie, čo sme mali na tej finančnej komisii. A na základe tých ostatných požiadaviek, ktoré tu vznikli, na podnet, či už pani riaditeľke alebo ostatných, tak sme sa dohodli, že v príjmovej časti stravné deti základnej školy Réžia z 11 tisíc musíme odobrať 4 tisíc, čiže tam zostane 6 tisíc. 7. A vo výdajovej časti tieto prostriedky, keďže v týchto dňoch Včera prišlo to rozhodnutie o poskytnutí, o pridelení dotácie na požiarne zbrojnice, takže tu nám môžeme ubrať v programovom rozpočte 5.2 rekonštrukcia a modernizácia. Na tú spoluúčasť bude stačiť v pohode tých 4300 eur. Takže 8300 ponížime o 4000 a tým pádom budeme mať to vysporiadané. Dobre. Ďalej, čo sa týka rozpočtu, máte nejaké otázky, prosím vás? Aj keď sme ho prešli na finančnej komisii, prakticky všetci poslanci aj... Nie? Žiadne ďalšie písomné podmienky sme nedostali. To, čo pani riaditeľka z materskej škôlky avizovala, tak to sme upravili, to VZN-ko, takže to je v poriadku a pani riaditeľku sme tiež, dúfam, uspokojili. Dobre, keďže nemá nikto žiadne otázky, dávam hlasovať, to je za rozpočet pre rok 2020, tak ako bol prezentovaný pani ekonomkou momentálne a to, čo bolo prerokované. Prosím? S touto zmenou. S touto zmenou. Kto je za? Za rozpočet? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Však ale to sa dá do zápisu, to brali na vedomie, že je správu hlavného kontrolára k rozpočtu. No. To je automaticky. Nie, o to sa nehlasuje. Čo sa týka tej dôvodovej správy, tak nebudem vám ju tu čítať, lebo je to v skrátenej forme. Hlavná kontrolórka sa vo svojom stanovisku dosť obširne o tom rozpísala, takže myslím si, že to vám úplne stačí. Dobre, prejdeme k bodu číslo 11. Odkúpenie bodových domov dôchodcov a domov sociálnych služieb, societa. Každý jeden z vás dostal
návrh uznesenia, dostal návrh zmluvy a všetky podklady, ktoré sú budovu aj so zariadením, obec bude kupovať za 1 euro s tými podmienkami, ktoré ste sa dočítali. Neviem, čítali ste tú zmluvu, alebo chcete ju približne len priblížiť. Je tam povinnosť dodržať účel, to je, aby tam zostal naďalej domov dôchodcov a domov sociálnych služieb. Aby ste si boli vedomí domov dôchodcov, sú tam ešte niektoré, ktoré ešte nie sú odpísané veci, to sú tie nové chodníky, spevnené plochy, prístrešok, motorové vozidlo, ale všetko, aj z hnutelný, aj nehnutelný majetok. 12. decembra bude zastupiteľstvo v Banskobystrickom samosprávnom kraji. Nejaké veci už boli predrokované, my sme mali x rokovaní ohľadom týchto vecí, zmluv a prevodu ako takého, pretože je potrebné aj ukončiť nájomnú zmluvu ako takú. Takisto je tam, sme sa zaviazali, že v roku 2021, čo je v rozpočte, že vypracujeme projektovú dokumentáciu na rozšírenie domov dôchodcov. Neviem, máte nejaké otázky, čo sa týka tohto domova? Prečo až v 21. že vypracujeme projektovú dokumentáciu, prečo neozbytšie? 20. pomýlil som sa. 20. vypracujem projektovú dokumentáciu a budeme vybavovať stavebné povolenie s tým, že 21. teoreticky, ak všetko dobre pôjde, aj so štátnym fondom rozvoja bývania by sme začali stavať. Zle pomýlil som sa, pardon. Nech sa páči. Máme v tej zmluve, že sa zavezujeme do 30.6.2021 predložiť ten projekt, to stíhame, lebo ináč porušujeme za 5 dní. 21 je, tam sú rezervy. Tam sú, my sme sa dohodli, ak by sa náhodou nejaký zádrhel nastal, alebo ja neviem čo, tak sme sa dohodli na dlhších termínoch, ale my budeme viazaní, zase budeme riešiť aj niečo s hygienou. Tak, ale radšej sme sa dohodli na dlhších termínoch, aby sme sa nemuseli penalizovať. Na prvej strane. Tak je to. Ale termíny máme také skoršie, aby sme 2020 tieto projektové dokumentácie a následne aj stavebné povolenie, ak sa nám všetko podarí, vybavili. A 2021, to, čo som sa pomýlil, by sme teoreticky chceli začať stavať. Pretože aj štátny fond rozvoja bývania má nejaké termíny a neviem, či to nie je október, kedy treba predkladať požiadavky, by sme mali stihnúť. Až chceme v 2021 začať stavať. Máte nejaké ešte otázky? Aj to máte v tej zmluve, tam je, že by sme mali zvýšiť o 30 lôžok. Na 30 lôžok. Teraz je 22, ale musíme si uvedomiť, že nesplňame štvorcové metre. A uvažovali sme s pani riaditeľkou 30 až 35 lôžok. No len musíme sa stretnúť, neviem, kto vyhrá súťaž na projektanta a my musíme zadať tie, čo chceme vlastne. Dobre? Dobre. Prečítam vám uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámroch schvaľuje ukončenie nájomnej zmluvy. Zmluvy o nájme číslo 993 z roku 2011 ODDSM zo dňa 20.12.2011 uzatvorenou medzi Banskobystrickým samosprávnym krajom a obcou Hodruša a Hámre.
Poďalšie, obecné zastupiteľstvo v Hodruši Jámoroch schváľuje kúpu majetku Banskobystrického samosprávneho kraje, nehnuteľný majetok nachádzajúci sa v katastrálnom území Dolné Hámre, obec Hodruša Hámre, okres Žarnovica, zapísaný na LV číslo 1719, vedený okresným úradom Žarnovica, katastrálnym odborom stavby súpisné číslo 283 na parcele CKN číslo 817/1 domov dôchodcov a domov sociálnych služieb Societa, súpisné číslo 1188 na parcele CKN číslo 817/2 prístrešok pozemky parcely CKN číslo 817/1 o výmere 3036 m2, zastavená plochá nádvorie a parcely CKN 817/2 o výmere 52 m2, zastavená plochá a nádvorie. Nehnuteľný majetok zapísaný na liste vlastníctva nachádza sa na pozemku CKN 817/1 v katastrálnom území Dolné Hámre, chodníky a spevnené plochy Hodruša Hámre na dobudacej hodnote 6638,78 €, chodníky a spevnené plochy Hodruša Hámre na dobudajúcej hodnote 21 169,51 € prístrešok pre motorové vozidlo Hodruša Hámre na dobudacej hodnote 8199,62 €. Hnuteľný majetok bude doložený podľa prílohy, ktorá je súčasťou tohto návrhu na uznesenie zastupiteľstva obce Hodruša Hámre. Za kúpnu cenu 1 euro pre obec Hodruša Hámre, IČO 32617, ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9 odsek 8 písmeno E zákona číslo 446/2001, o majetku vyšších územných celkov v platnom znení, pričom dôvodom prípadu hodného osobitného zreteľa je udržanie poskytovania sociálnych služieb domova dôchodcov a domova sociálnych služieb Societa Hodruša Hámre a zvýšenie úrovne poskytovania sociálnych služieb rekonštrukciou jeho nehnuteľného majetky za podmienky, že obec Hodruša Hámre sa zaviaže, že uvedený nehnuteľný majetok bude od jeho nadobudnutia po dobu najmenej 30 rokov využívaný za účelom poskytovania sociálnych služieb v zmysle paragrafu 35 zákona 448 z roku 2008 o sociálnych službách a o zmene a doplnení zákona číslo 455/1991 zbierky o živnostenskom podnikaní zabezpečovaných prostredníctvom obce Hodruša Hámre, respektívne prostredníctvom organizácie, ktorej zriadovateľom alebo zakladateľom je obec Hodruša Hámre. To je to, keby obec rozhodla založiť OZ-ko a že to si bude riadiť. Ale 100% vlastník by bol obec. Hej, rozumieme si. Máte nejaké pripomienky? To, čo sa čítalo, či to zle napísané alebo zle prečítané. Hej, zastavená plocha na dvore je nehnuteľný majetok nezapísaný na liste vlastníctva. Zapísané alebo nezapísané? Odsek. Bolo to tam bolo, nezapísané. Je tam nezapísané. Nož, druhý článok. Ja to za to myslím? Musel by som pozrieť na liste. CKN 817/2 o výmere 50 m2, zastavená plocha na dvore. Nehnuteľný majetok nezapísaný na liste vlastníctva nachádzajúci sa na pozemku parcela 817/1 v KU Dolné Hámre. Môže byť aj, že je nezapísané. Nebude, a môže byť aj Ečkovom stave. Ale to vlastne je v poriadku. Tak to tam bude len preklad. Ale čítal som tak, ako to zvučky aj nám, a oni budú mať aj to isté, tak to si dávam. Dobre. Počkajte chvíľočku. 807, koľko je to parcela? 817/1. C-čková. Bude odpísané. Takisto je to aj v zmluve. To musíme preveriť. Dobre? Preveriť. Tak, kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Kde je, ale ja som dal ešte jednu vec. Dobre.
Delegovania člena do rady školy a určenie, máte to tam napísané, určenie zostavenia rady školy. Návrh, ktorý sme prešli s pani riaditeľkou, je 4-2-1. Štyria sú zástupcovia rodičov, dvaja zástupcovia, jeden nepedagogický a druhý pedagogický zamestnanec za škôlku a jeden delegovaný od vás ako z poslancov, alebo môžete delegovať niekoho aj iného mimo poslaneckého zboru. Ja potom poviem, to je za tento kľúč, ktorý navrhli sme s pani riaditeľkou 4-2-1. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Za člena rady materskej školy navrhujem, aby zostala tá istá poslankyňa, ktorá bola doteraz a má k tomu najbližšie, nakoľko zatiaľ ešte máš tam deti. Takže pani inžinierka Ološtiaková, navrhujem ju, aby bola zástupca za zriadovateľa v rade materskej školy. Máte iné návrhy? Keďže nie. Máš iné návrhy? Nie. Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Krátkodobá finančná výpomoc prospech obce. Krátkodobá finančná výpomoc prospech obce sa jedná ohľadom... Krátkodobá finančná... vy ste prišli neskôr. Sa jedná ohľadom financovania ľadovej plochy. Jedná sa od fyzickej osoby, od pani Tomáškovičovej vo výške 16 000 eur, ktorá bude následne splatená reklamou a týmto spôsobom v priebehu jedného, maximálne dvoch rokov. Máte k tomu nejaké otázky? My sa na tú finančnej komisii o tom bavili. Keďže nie, dávam hlasovať, to je za, aby bola vykonaná krátkodobá finančná výpomoc v prospech obce od pani Tomáškovičovej. To je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovanie a niekto. Ďakujem pekne. Prešli by sme k majetkovým veciam, to by nám mohol predniesť pán prednosta. Takže nakladanie s majetkom obce. V prvom bode je to pán volontier Marian, kúpa pozemku v Dolných Hámroch, tam ste schvaľovali zámer. Ja vám prečítam návrh uznesenia, ktoré by znelo: obecné zastupiteľstvo Hodruších Hámroch schváluje v zmysle paragrafu 9 odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci z Nemuskočkov predpisov predaj majetku a to novo vytvorený pozemok parcela CKN 293/2 a 293/4, druh pozemku zastávaná plocha nádvoria o výmere 71 m2 a 78 m2 v KU Dolné Hámre, obec Hodruša Hámre, zapísané na liste vlastníctva číslo 480. Kupujúcemu Marian Volentier Hodruša Hámre do výlučného vlastníctva za kúpnu cenu 2 eur za meter štvorcový. Z dôvodov hodných osobitného zreteľa, ktoré sú dané tým, že tieto priamo susedia s pozemkom žiadateľa. Pozemok sa nachádza v stromom svahu tesne za rodinným domom žiadateľa. Podmienky s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Majetková komisia odporúčala. Zámer bol zverejnený v zmysle zákona. Má niekto nejaké otázky, čo sa týka tohto odpredaja? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za znenie
uznesenia, ktoré nám prečítal pán prednosta, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom je odpredaj pozemku, žiadateľ pán Abraham Patrik. Jedná sa o katastrálnom území Dolné Hámre pri záhradkárskej osade. Majetková komisia si to prešla, poprosím pána prednostu, aby prečítal návrh uznesenia. Takže obecné zastupiteľstvo Odruší Hámru schvaľuje podľa paragrafu 9 písmeno a odsek 8 písmeno je zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci z neskorších predpisov prípad hodný osobitného zreteľa predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Odruší Hámre, a to dva spoluvlastnícke podiely, a to 3,24 a 3,24 z parcely EKN číslo 357/6 z druh pozemku Orná pôda o výmere 292 m² vo vlastníctve obce Odruší Hámre v katastrálnom území Dolné Hámre. Žiadateľ Patrik Abraham Odruší Hámre za kúpnu cenu 3 € za meter štvorcový. V prípade jeho právnemu nástupcovi z dôvodu získania nevyhnutného vstupu k rodinnému domu číslo 1 a garáži, ktorý má záujem odkúpiť, a vybavenie požičky na jeho odkúpenie, a žiadateľ je vlastníkom spoluvlastníckeho podielu v 1/4. Podmienky s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľností a vypracovanie kúpno-predajnej zmluvy. Máte nejaké otázky, čo sa tohto týka? Majetková komisia to prebrala a odobrila, takže dávam hlasovať, kto je za odpredaj tohto pozemku. Kto je za? Patrik Abraham. To cenu by sme si chceli ozrieť, či je dobre vypočítaná. Celková sú. Tá celková sú. Tam tí podieli. Sú tam podieli a inak nám to vychádza po tomto cene. No, 2,3/24 kupuje. Prosím? Koľko štvrtín? 6,24 kupuje v podstate. No? To je 292 m² deleno 24. 292 m². Rozumieme. Deleno 24 a potom krát 6. Krát 6, vychádza 72,99. Ale to je podiel, to je krát 6, keď dáte, to je metroch štvorcových, daj rovná sa, prosím. Jaj, a krát ešte 3 eur. Čiže 72,99 krát 3 musíte dať. No cena. To je podiel, to sú metre štvorcové teoreticky. Áno, 400 metre štvorcové, čiže tá cena vám nesedí. Krát 3, potom 72 krát 3. Som rád, že ste pozorní. Takže bude upravená tá cena 72,99 štvorca krát 3 eurá. Dobre? To je za týmto pádom, za toto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, pán Štaudner Mário. Takisto sa tam aj na mieste bol zámer vyvesený a majetková komisia sa tam zúčastnila aj na obliadke. Takže môžem návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Odruší Hámre schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci z neskorších predpisov prípad hodný osobitného zreteľa predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Odruší Hámre, a to parcelu EKN 4203/4, druh pozemku zastavaná plochá nádvoria o výmere 16 m², parcela EKN číslo 4203/1, druh pozemku trvalý trávnatý porast o výmere 603 m², parcela CKN číslo 158, druh pozemku zastavané plochy a nádvoria o výmere 83 m².
vo vlastníctve obce Hodruša Hamre podľa listu vlastníctva 1439 v katastrálnom území Banská Hodruša. Žiadateľom Mário Štavner a inžinierka Adriana Štavnerová Hodruša Hamre do BSM za kúpnu cenu 2 eurá za meter štvorcový. To je z výmera spolu 702 metrov štvorcových, čo znamená sumu 1404 eur. V prípade ich právnemu nástupcovi z dôvodu uvedených nehnuteľností v minulosti žiadatelia odkúpili, ale prevod nebol zavkladovaný, vzhľadom na to túto skutočnosť žiadajú odkúpenie na parcele CKN 158, nakoľko tam majú postavenú garáž. Za podmienok s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľností a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Máte nejaké otázky, čo sa týka tohto predaja? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za odpredaj. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Posledným bodom, čo sa týka odpredaja, je žiadosť inžiniera Kuba Rudolfa kúpa pozemku v katastrálnom území Banská Odruša. Treba pripomenúť, že je to už dlhoročný proces, možno že aj 12 rokov. Sú tu dve uznesenia, nakoľko mi od pána majetková komisia vie, kupujeme niečo, čo sa týka prístupovej cesty na kameň a jemu zase následne odpredávame. Poprosím, aby si prečítal uznesenie. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9 a odsek 8 písmeno E zákona číslo 138 roku 1991 zbierky o majetku obcí neskorších predpisov prípad hodný osobitného zretela, a to predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hamre, a to pozemok novovytvorenú parcelu CKN číslo 863/3 druh pozemku zastávaná plochá nádvoria vo výmere 192 metrov štvorcových v katastrálnom území Banská Hodruša, obec Hodruša Hamre, zapísané na liste vlastníctva 1439, vytvorená geometrickým plánom 22/2015, vyhotoviteľ Igor Geher, Svätý Jur. Kupujúcemu inžinier Kubo Rudolf Bratislava do výlučného vlastníctva za cenu 6 eur za meter štvorcový, čo je celková cena 1152 eur. Z dôvodov hodných osobitného zreteľa, ktoré sú dané tým, že žiadateľ vlastní prilahlý pozemok CKN číslo 863/2, kúpou žiadaného pozemku by si chceli pozemok do jednej parcely. Žiadaný pozemok slúžil v minulosti ako cesta, ktorú obec nevyužíva niekoľko rokov. Cesta sa v súčasnej dobe využíva cez pozemok žiadateľa, ktorý chce obec odkúpiť. Podmienky s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľností a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Dáme hlasovanie. Máte nejaké otázky, čo sa tohto týka? Lebo následne dáme prečítať ďalšie uznesenie a dám aj o tom, aby bolo hlasovanie dvakrát. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Následne bude ďalšie uznesenie, čo sa týka pána Kuba. Takže návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo Hodrušianov schvaľuje v zmysle paragrafu 9 odsek 8 písmeno E zákona 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí z neskorších predpisov kúpu pozemku vo vlastníctve inžinier Rudolf Kubo, a to parcelu CKN 866/2 druh pozemku zastávaná plochá nádvoria o výmere celkom 91 metrov štvorcových v katastrálnom území Banská Odruša, obec Hodruša Hamre, zapísané na liste vlastníctva 1286 za cenu 6 eur za meter štvorcový. To je 91 metrov štvorcový, to je celkovo 564 eur. Z dôvodov hodných osobitného zretela, ktoré sú dané tým, že na parcele CKN číslo 866/2
zastavené plochy a nádvory a vo vlastníctve inžinier Rudolf Kubo, Topolčianska 19, Bratislava podľa listu vlastníctva 1286 sa v súčasnej dobe využíva ako prístupová komunikácia pre obyvateľov v časti Kameň. Máte nejaké otázky? Majetková komisia odporúčila kúpu tohto pozemku, takže dávam hlasovať, kto je za kúpu. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prešli by sme do bodu 16, do rôzneho. Dnes som obdržal mail, ktorý by som vám chcel prečítať. Neviem, ako sa rozhodnete, alebo ja dám nejaký návrh. Obec Kolíňany na meste L.A. Arana je 528 Kolíňany a obec Jelenec, hlavná 126 Jelenec. Milá kolegyňa, vážený kolega, streda 13. november 2019 sa navždy zapísal do novodobých dejín Slovenska ako čierny a tragický deň. Nehoda nákladného auta autobusu pravidelnej linky Nitra Kolínec Jelenec zasiahla do života 32 rodín. Počas tragickej udalosti zahynulo 12 osôb vo veku 15 do 70 rokov. Medzi nimi bolo aj 6 maloletých detí, ako aj jeden manželský pár. Táto tragédia sa dotkla bezprostredne každého z nás, boli tam naši priatelia a deti našich kolegov, ako aj susedia či známi. Obec Kolíňany a Jelenec sa preto rozhodli zrealizovať spoločnú verejnú zbierku, do ktorej základe dobrovoľnosti môžu prispievať spoločnosti, združenia, mesta, obce, spolky, nadácie, rôzne organizácie, ako aj súkromné osoby. Takto získané finančné príspevky budú použité na zmiernenie neopísateľnej bolesti rodín priamo dotknutých dopravnou nehodou. Vieme, že nič nedokáže zmieriť ich žiaľ a nevráti im domov ich milované deti, rodičov, starých rodičov, priateľov. Ich návrat do normálneho života po tak tragickej udalosti je však veľmi ťažký a finančne náročný. Napríklad manželský pár, ktorý zahynul v autobuse, po sebe zanechal dve maloleté deti. Preto vás aj ich mene prosíme o podanie pomocnej ruky. Obce na účel zbierky zriadil transparentný účet Prima banke s číslom, to neviem čítať. V prípade, že k prevodu finančného prostriedku potrebujete darovaciu zmluvu, prosím vás o spätnú informáciu na adresu obecného úradu v Kolíňanoch, respektívne na mail. Okrem finančného daru je možné prispievať aj vecným darom, ktorý navrhujeme odkonzultovať s koordinátormi tejto dobrovoľnej zbierky. Za váš prejav spolupatričnosti, za vašu podporu, podanú pomocnú ruku a nezištnosť vám opred ďakujeme. Ivan Varga, starosta obce Jelenec a inžinier Robert Balko, starosta obce Kolíňany. Môj návrh, až by to bolo možné s vami, aby sme nezaťažovali obecný rozpočet, lebo im je každé euro dobré, ale nemusíte s tým súhlasiť, môžeme to dať aj z obecnej kasy. Poslanci včetne mňa, by sme sa vyzbierali po 20 eur a by sme im zaslali. To je môj návrh. Vy môžete povedať, že dáte z obecnej kasy. Ale to bude aspoň symbolická suma, ale aspoň niečo, že by sme poslali. Neviem. Ja 20 eur vám od nás by sa mohlo... Nebola by možno vyzbierať aj verejnú zbierku? Verejná zbierka nie je až taká možná, lebo verejná zbierka, my to môžeme dať do obecného rozhlasu, my môžeme dať, že tento účet je ako transparentný, dať na obecnú stránku, môžeme dať, ale ja vrejím za zastupiteľstvo, lebo pretože všetky verejné zbierky podliehajú schváleniu ministerstvu financií. Vieš, čo myslím? My nemôžeme len tak, prebiehali tu nejaké zbierky, ale to všetko je v rozpore so zákonom, pokiaľ je verejná, vyhlásená ako verejná zbierka, by mala byť schválená ministerstvom financií. Aj na tento účel? To je jedno. V podstate, ozaj je to. To je jedno. Je to zbierka ako zbierka. Čo ja viem? Ak máte iné informácie, kľudne ma opravte.
Ja len vravím, že môžeme to zverejniť aj na našej stránke, môžete to šíriť aj vy. Ja som len dal návrh, ktorý, ja si myslím, nezaťaží až tak každého. Neviem, či sa priradí aj pani kontrolórka. Súhlasím. Aby sme... aj pán prednosta vraví, že dá po 20 eur, bude to síce symbolická suma, ale aspoň niečo a môžeme to spropagovať. Neviem, máte? U nás je to v podstate tiež forma verejnej zbierky, že keby sme oslovili ľudí, že... Budáte to ako súkromná osoba a... Na keby každý individuálny vyzbieral... A vyzbierame to my a pošleme prostrednícom obecného úradu na účet, ktorý je tu daný. Môžem vám to preposlať, prišlo to mailom, alebo vám to rozmnožím, ako chcete. Sa ľudia o tom dozvedeli a už každý... Si ľudia budú skorej sami posielať na ten... A každý sa rozhodne. Ja len vravím, že za obec, ako by sa to poslali obecné zastupiteľstvo plus starosta, prednosta a pani kontrolórka. Dobrovoľne na silu. Ak chce, nemusíte, to není povinné, ani poslanci, to zase vám nemôžem ja nariadiť, že máte sa, ale ak chcete. Nie je tam termín žiadny. Nie je tam termín žiadny. Poprosil by som si, že pani ekonomku až to vyzbiera a potom priamo vloží na účet spomínaný v tomto liste. Hej, ak môžem poprosiť, si to ochotná vyzbierať? Kto vie, koľko ľudí príde? Dobre. Treba o tom dať hlasovať, alebo nie je to nejaké uznesenie. To je v rôznom. Ale je to na dobrovoľnosti každého z vás. Ja som tu dal len návrh. Donesiete, nedonesiete, nič sa nedieje. Dobre? A takisto to hovorím aj verejnosti, môžu doniesť. Dobre. Takto by som povedala, že... Ale to takto bude, tak... Nie, nemyslím, to zle som povedal, na účet. Priamy vklad na účet vybranej hotovosti. Zverejníme na obecnej stránke. Jedna vec, že sa to zverejní, že ľudia budú môcť priamo ako občania dať na účet. A druhá vec je, že tí, ktorí nemajú účty, alebo čo tak môžu doniesť hotovosť a odvedieme to s tým, že by sme to potom... Hromadne odviedli. Odviedli, ale neviem, či to môžeme aj zverejniť, že občania sa sami vyzbierali a... To sa dá tam do poznámky napísať potom. Hej, aby tí ľudia videli, že naozaj, že to odišlo. Aby nebolo podozrenie, že sme si tie peniaze nechali... Lebo veľa ľudí na internetu... Jasné, môžeme aj plagáty, preto nie je do vitríny, na vývesné tabule nie je problém. A tento text celý, my to môžeme zväčšiť na trojku a nie je problém. Dobre? Dobre, otváram diskusiu. Poprosím vás, páni poslanci, najprv. Kto začne, kto sa hlási? Niekto sa nehlási? Ja sa hlásim. Nech sa páči. Ja by som sa opätovne chcela spýtať na náš územný plán slavný. Územný plán je, ako som vás na športovej komisii informoval, v rokovaní určitými ľuďmi, ktoré som bol konzultovať na Krajskom stavebnom úrade. V najbližšom dobe by malo byť aj... Lebo sa to skladá, neskladá sa to len tak, že my vybereme zhotoviteľa územného plátna. Najprv je... obstarávateľ s tým... A už sme podali nejaké verejné obstarávanie? Obstarávateľ robí verejné obstarávateľ. My musíme obstarať dohodnú s obstarávateľom, jedná sa s tromi ľuďmi. Áno, to som vravil. A dokedy to teda bude, lebo už sa rok o tom rozprávame? Do konca roka by mal byť. Títo ľudia vybratí, áno. Dobre, a ešte sme dostali teda informáciu, že sme museli teda vrácať nejaké finančné prostriedky za nedoplatenie. To som bol tiež konzultovať na Krajskom stavebnom úrade a tie budeme vlastne prostredníctvom právneho zástupca vyžiadať od pani... Čiže budeme to od pani Čamajovej, ano? Áno. Sumu sa je vrácať? 8000 eur. 8000? 7600, ja som to zaokrúžil.
Ešte v júni na zastupiteľstve sa spomínali fotopasce na odpad. Tu sa chcem len spýtať teda, že či sa využívajú alebo začali sa využívať. Fotopasce máme dva kusy. No to je nefunguje jedno. Tak jedno funguje a relatívne sa využívajú, pokiaľ čo sa môžu. A sa nejako využili na nejaké pokuty, alebo všetci dodržiavajú a nevysýpajú tam odpad? Kde myslíš teraz? To je jedno, kdekoľvek, tam, kde sú veľkokapacitné kontajnery. Zrušené. Nie, zatiaľ sa nevyužívali. Nevyužívali sa. Teda pokuty neboli uložené. Pokuty, alebo tam na niektorých máme kamery, statické. Dobre, potom sa nakúpili kontajnery, ktoré sú v areáli športového domu. V časti, ostali tam rozmiestné. Už len 4, ostatné boli rozmiestnené tak, ako sme sa bavili. 14 ich bolo a ostalo tam ešte 5. A sú nejaké výsledky z toho, že sa nahradili teda veľkokapacitné kontajnery, alebo sú stále plné? No, zvykajú si postupne ľudia, pretože tí, ktorí chodia do práce ráno, popri Kovolesku, tak majú možnosť vidieť, aký tam je stav, ale tento týždeň, prvý týždeň, bolo to trošku umravnené. To nám ukáže na konci roka. A dnes sme objednali ďalších 10 kontajnerov, 1100. A kde budú umiestnené potom? Umiestnené budú vlastne takmer na všetkých miestach, kde boli veľkokapacitné kontajnery, oproti Rakovej. Bude aj v Kohutove, kde nebol doteraz, lebo Kohutovo nosilo tam pri Rakovej. Tam budú umiestnené, aby nechodili do tých 1100, tak bude umiestnený vlastne jeden na začiatku Kohutova. Čo nebol, tak to tam teraz bude. A vlastne minulý týždeň, piatok, ja som prešiel všetky úseky s vodičom mestského podniku služieb, kde je dostupnosť s vozidlom, kde sa vlastne kukavosť dostane, že nebudeme hovoriť o, ja nepoviem, šízhalách, kde sa v zime kukavosť nedostane. Takže tam, kde sa dostane, tak všade, ale kde budú vlastne tie veľkokapacitné odobraté, budú nahradené 1100, ale počet budeme prispôsobovať podľa potreby, že dáme začiatku, nie je možno, že 2-3, ak bude treba viacej, dáme viacej a... Dobre, takže uvidíme teda, hej, že takže teda budúci týždeň, len ide o to, že už máme málo ľudí. Niekedy máme dvoch, troch ľudí na šichtu. Takže budúci týždeň sme chceli zrealizovať ten od Rakovej, stiahnuť tam, dať 1100 aj do toho Kohutova. A kde sú uskladnené potom tie veľkokapacitné? Na dolnej šachte, tak ako sme sa bavili predsa. Takže sa ešte ja, keď sme už pri odpadoch, lebo ľudia počkajte, nech jedna dokončí, čo sa... Ale odpady si skončila už? Už nebude nič, nič nebude s odpadmi už? Ja by som ešte potom chcel... Bude ešte niečo, určite. S odpadmi? Nie. Tak, ja zaujím, čo sa odpadov týka vtedy, keď sa stiahol veľkokapacitný kontajner na Kopaniciach, v jednej a druhej časti, aj v Dvonkách, aj teda v dedine, bolo preče svetých a bolo povedané teda, že keď sa stiahne veľkokapacitný, dá sa tam automaticky 1100. Ale to my sme to s pánom prednostom riešili a teda nebolo to vymenené hneď a nejaké 3 týždne sme sa tam troška tak pasovali s tým odpadom a ľudia sa ma spýtajú stále, že kde bola tá chyba, prečo to nebolo automaticky nahradené a teda nemali kde dávať smeti, kvety a tak ďalej. Ako teraz je to už napravené, už tam, kde kontajnery máme. Cez Svetých, keď sme volali, tak tam bol celé sviatky. Cez Svetých, áno, od štvrtku do pondelku. Potom zase sme boli bez kontajnera, ja neviem, do týždeň a pol, alebo do štvrtku, to už neviem. Takisto predtým, neviem, to bolo tak zhruba 3 týždne. To vám neviem. Kontajner tam bude pri... Bohužiaľ, len ľudia sa ma stále pýtajú, že kde bol ten problém, že prečo sa to teda nenahradilo až... Takto, ja dám tiež jednu otázku. Všetci ľudia majú zakúpené kúka nádoby? No tak majú. Nemajú. Akože nie. Ja som napríklad vyložila kúka nádobu a odvezená nebola. A vy nemáte nahlásené, máte nahlásené u nás? Keď si ako nový, že odvoz, že nemáte, predtým vám nerobili odvoz.
A ako nové odberné miesto musíte nahlásiť k nám na obecný úrad, my to evidujeme tiež a nahlasujeme to na mestský podnik služieb a oni si evidujú číslo domu. Ak toto nemáte nahlasené, tak vám ho nevyvezú, vy ho darmo vyložíte. No a boli ste sa tam pozrieť, či sa tam teda kukavosť dostane, lebo bolo povedané, že teda nie, tak teraz neviem, že či áno alebo nie. Pri vás do tej uličky nie, tam by mala byť no. Táto 1100. Čo je to na 1100? Pri obchode je tam 1100. Veď je už teraz, je, len tam nebolo. Nebolo. Dobre, pani Olšťáková, Lúbka. Ešte by som sa chcela spýtať, v máji na zastupiteľstve nám tu bude prednášať pani Nekijová o kompostovaní. A nejak sa to stalo do zabudnutia a ja by som teda... Pani Nekijová má prísť opäť. A na čo? O kompostovaní, kompostéri sme sa bavili, no. Že efekt, čo sa týka žarnovici, ty si niečo spomínal, že nebol až taký dobrý a práve, že chceme riešiť to týmto strojom, čo som ja hovoril, neviem, v ktorom bode. To je strašné, ale tie samotné kompostéry ako domové, to... Nebolo to až také dobré nebol riešenie. Efekt. Nebolo to efektívne riešenie, si myslím, a takisto aj momentálne aj... Susedné mesto pristupuje k riešeniu, hej, zaobstaraniu zariadenia, ktoré bude vlastne ten efekt znásobovať, hej, aby sa naozaj popasovali s tým bioodpadom. Ako 1000-litrovú nádobu, každý, kto má záhradu, vie, že naplní za koľko? Za týždeň, za pár týždňov, za mesiac? To každý rôzny. Takže veľké obštrukcie s tým, veľa peňazí to stálo, veľký, myslím si, že akože dozaj taká, hej, spolučinnosť pri tom zaobstarávaní bola a ten efekt naozaj tu. Možno niekto povie, že to prinieslo, ale tí samotní občania sú s tým nespokojení. Takže to ja hovorím, len reprodukujem názory občanov, ktorí ten komposter majú. Takže preto, ale bavíme sa tu teraz o novom projekte, ktorý teda, do ktorého vstupuje Žarnovica. A teda otázka je, či vstúpime do neho spoločne do Žarnovicov, alebo pôjdeme do neho samostatne. Navrhoval by som, keď sme vlastne, ty do toho tiež vidíš, že by my išli spolu rokovať na technické služby, porozprávali sa o tom, pretože kompostéry ako také, keď vy rozdáte do záhrad, nejdem teraz hovoriť, že či je to presne tak, vy, keď my spravíme týmto strojom kompost, tak sa nám budú počítať aj do separovaného zberu. Neviem, či dá sa vyčísliť ako kompostéry, či sa dajú vyčísliť ako do separovaného zberu ako bioodpad. Tam je ďalší problém, že oni nevedia túto náš vyčísliť jednoducho. Je to len hrubý odhad a jednoducho nevedia vydokladovať to, koľko tón odpadu za rok v pomere k celkovému objemu odpadu bolo vlastne vyseparovaného bioodpadu doma. No, pretože to, čo som hovoril pri odpadoch, my potrebujeme čísla, bohužiaľ je to všetko o číslach a separovať. A najviac hmoty alebo tón môžeme získať buď pri kovových odpadoch a pri bioodpadoch. A keď budeme, buď mať, sami pôjdeme, alebo so Žarnovicou, tam budeme presne vedieť, pretože ten stroj vám je presne zrázať, koľko tón alebo koľko, aký objem spracoval. Lebo ona tu vlastne bola odprezentovať niečo, čo je super a teraz nám príde čo odprezentovať, teda že nejaký iný návrh? Sme sa bavili, že by mohol niečo len... Ona je aj obchodníčka, kde oni aj predávajú tieto kompostéry, takže... Potrebuje predať niečo iné. Ja nech sa páči. K tomu odpadu, že uzatvorili sme so spoločnosťou Eltma zmluvu na zber starých použitých pneumatík. Tieto sme začali zbierať, sústreďovať na novom sídlisku dole. Zatiaľ. Po pravej strane, tam je aj na zábradlí. Tu ľudia vedia, že zbierame tieto pneumatiky? Áno. Niečo, preto to dám aj teraz do pozornosti, lebo je to zhruba mesiac. Jednu várku, lebo tam je podmienka, že minimálne zhruba tónu. Musíme nazbierať, aby odniesli a jednu tónu sme už odviezli. Takže toto týmto pádom nám takisto pôjde odpad dole na váhe, to náš. Kde?
Na novom sídlisku dole, je kontajner. Kde kontajnery sú, tuto nové sídlisko 4 bytov. Tak hneď po ľavej strane, tam bezplatne môžete prísť uložiť veškeré pneumatiky, aby boli očistené bez diskov. Aj traktorové môžu byť, aj veľké. Dobre, takže ak máte kľudne, ak pôjdete okolo, tak ich tam uložte. Ale neviem, čo budú radi tí obyvateľia toho sídliska. Budeme musieť nájsť to miesto, čo sme sa bavili. Zatiaľ je to, riešili sme to, aby sme znížili tonáž a vybrali sme, nie, a museli sme vybrať miesto, kde sa dostane aj to auto. To by bolo dobre, ale tiež lepšie zverejniť pre tých občanov, aspoň tiež formou plagáty, no ten internet predstavený. Vyhlasovať pravidelne aspoň. Dobre, hlúbka ďalej. Ešte by som sa chcela spýtať, tiež vo februári tu bol teda prítomný ten pán Zigo a ohľadom financovania rekonštrukcie verejného osvetlenia, bol tu už dvakrát, teraz príde nejaká zase ďalšia pani nám niečo odprezentuje? Nie, pán. Alebo pán? Pán Wirth. My musíme zase zatiaľ počkať, tá zmluva s Finmosom nám končí. No, či máme nejaké verejné obstarávanie, alebo... Nebudeme mať zatiaľ verejné obstarávanie, musíme si vytipovať, čo vlastne chceme, pretože my sme podali žiadosť na energetickú inovačnú, aby dostali sme peniaze na audit verejného osvetlenia a na základe toho auditu, ktorý bude vytvorený, potom až následne budeme robiť, budeme mať presné podklady, aký máme spraviť verejné obstarávanie. Je. A to bude kedy tento audit? Tento audit vlastne prišlo dnes prostredníctvom elektronickej schránky na doplnenie nejakých vecí. A ako náhle doplníme, bude vyhodnotenie a ak budeme úspešní, tak vlastne audit predbehne v začiatkom budúceho roka. Dobre. Ale zase si treba uvedomiť, že rekonštrukcia verejného osvetlenia ako taká nebude prebiehať budúci rok, nakoľko to ani v rozpočte nemáme. My môžeme pripraviť na ďalší rok. Ešte som sa chcela spýtať, pani Považanová žiadala pripomienky od firmy Simcor, že či už ich dostala ohľadom športového domu. Toto pani Považanová sa prečo nevie spýtať, nemá ústa? A to? Nie, ale však oni chodia prostredníctvom obce. Tie pripomienky zaujímali aj nás a vtedy bola pani Považanová, tak to bolo také aktívne. Dohodnutá, že bude vlastne komunikovať s Simcorom, nakoľko má teda na to vzdelanie a jednoducho. Tak teda, či by sa im dalo pripomenúť? Urgencia. Že koľko, pol roka odvtedy? To už bude aktuálne, ale... My to už ani nebudú vedieť. To už bude zamurované. Dobre, ďalej. A ešte sa chcem teda spýtať na prístrešok v Banskej Hodruši na Cintoríne. Lebo tam tiež už rok hovoríme o tom, že pamiatkári sa stále... Áno, pamiatkári nám dali také podmienky, že musíme betónovú podlahu... No, toto sme sa už rozprávali. No veď, ale my s tým nesúhlasíme a zatiaľ my nebudeme dávať trojnásobné náklady. A poslali sme im nejakú odpoveď a čakáme od nich. Sme v jednaní s pani vedúcou, pretože vedúca Banskej Štiavnici bola momentálne... Odvolaná, nie odvolaná. Prešlo na inú funkciu a sa rieši len s pani krajskou riaditeľkou, pani inžinierkou Klasovou. A je tam nejaký termín, kedy sa nám majú odpovedať, alebo termín, neviem, že by tam bol. Koncom budúceho roka. Michal. Ja skoro som povedal. Dobre, za mňa všetko. Ja ak môžem naviazať na ten športový dom, teda že na aké úrovni tá rekonštrukcia, či v akom teda v štádiu, či to už končí, alebo... Nie. Je to v polovici zhruba. V polovici sme, hej. A kontrolné dni tie sú? Alebo... Prebiehajú. Uh-huh. Chcete sa zúčastniť? No raz som bola, teda odtedy som nebola prizvaná, takže... Dobre. Rada by som v novom roku. Dobre, ďalej kto má do diskusie? Ja mám jedinú otázku. Spravili sme komisiu pre usporiadanie s Banskou Štiavnicou, Mestskými lesmi, ohľadne našich, teda toho vyhraného sporu, že v akom je to asi štádiu, keď by dostali nejakú informáciu. Komisia ako taká, vedúci komisie bol delegovaný inžinier Bača, takže by on mohol. Či
už bolo je nejaké jednanie? Mali sme tento týždeň stretnutie, prvé úvodné v podstate, tiež rovnakou komisiou z Banskej Štiavnice, konalo sa u nich. Prišiel už aj nejaký návrh toho zápisu, momentálne sme sa ešte nestretli, aby sme si teda členovia tej komisie alebo teda tej skupiny ľudí prejednali, že či s tým návrhom z tej zápisnice vôbec budeme súhlasiť. A jednoducho ide sa riešiť rozdelenie hospodárenia teda medzi Banskou Štiavnicou a Modrušovou Háme. Hospodárenie, nechceme momentálne deliť majetok, chceme si rozdeliť hospodárenie. Na tom území, ktoré je teda výsledkom súdneho sporu. 16.1. máme potom, ak môžem nadezieť ďalšie stretnutie, potom tu na obecnom úrade. Ja som, je to tiež o tých lesoch, v akom štádiu je ten znalecký posudok, ktorý sme dali robiť na ohodnotenie alebo na vyčíslenie hodnoty toho nášho vyžiateho majetku? V januári by mal byť to. Čiže ešte nie? Nie. To, lebo na to v podstate nadväzuje ďalšia otázka, že ľudia sa viac menej pýtajú, že koľko budeme musieť vyplatiť tomu právnikovi. Ľudia sa pýtajú, alebo vy? No, ja, tak pýtam sa ja, ale... No, tak. Ako... Ľudia sa to pýtajú mňa. To znala otázka. To nemáme to ešte vyčíslené. Nemáme to ešte vyčíslené teda, hej. Ďalej do diskusie. Niekto nič? Nech sa páči. Bola tu taká otázka, že momentálne výzva na budovanie vodovodov. Bola na to odpoveď, že je to pre obce do 2000 obyvateľov. Ale zistili sme informáciu, že není to taká podmienka, že do 2000 obyvateľov, ale respektíve, že budú uprednostnené obce do 2000, alebo aspoň v počte okolo 2000 obyvateľov, čo myslím, do tej kategórie spadáme. Či by sme sa nepokúsili požiadať aj o túto výzvu? Máme v rozpočte projekt, musíme mať výstavu, lebo keď dávame výzvu, je to z environmentálneho fondu, pretože keď boli tie troška benevolentnejšie tie podmienky, tak vlastne dobudovala sa cez Envirofond kanalizácia, vybudovala sa vodovod z Mikuláš Tvoľni, na tým tiež uvažujeme podať, len musíme priamo vycestovať na environmentálny fond, ale čo sa týka projektu ako taký, je v rozpočte. Musíme mať projekt, musíme niečo tam dať. Vieme, dokedy je tá výzva otvorená? To som zase už tak až podrobne neštudoval, to by som klamoval. Je tam, viem, že dosť veľký balík, ale momentálne je výzva, je to z environmentálneho fondu. Treba si uvedomiť, že nie sú to, sa mi zdá, že fondy ako európske, ale environmentálny fond. A momentálne mne tak pripadá, že všetci čakajú, že čo bude vo februári po voľbách. Po prípade, myslím si, že musíme mať projekt správený, nemám problém s tým. Lebo ten projekt sa dá použiť na niekoľko víziev, nemusí to byť len táto. Potom tiež niečo teda k tomu Envirofondu, bavili sme sa o to, že možno o tie stromy žiadať nebudeme, ale vieme, že v časti Sandrik sú nejaké dva stromy, ktoré sú v stave, vyzerajú, že dobrom, ale viem. Prosím? Tie ostatné. Tie ostatné, ide mi hlavne o tie dva stromy, ktoré naozaj môžu teraz v zimnom období spôsobiť škodu na majetku, alebo pocitne, či by sme s nimi vedeli niečo spraviť v krátkej dobe? Sú v rozpočte na január už tu nejaké prostriedky, čo sa týka úpravy verejnej zelene. Sú peniaze v rozpočte na úpravu zelene, na verejného priestranstva, tak treba vybrať priority len. Bol na to teda vypracovaný posudok arboristický a ten teda... Ale to zase neboli až také horibilné sumy. Nie, to nie, za to odstránenie stromy nie. Chcel by som sa opýtať takú dlhodobejšiu otázku, téma bankomat v obci. Či sme sa s tým zaoberali, alebo sa s tým... Xkrát, neviem, čo by povedala, ale znovu, lebo som sa znovu rozprával aj s riaditeľom VÚBky, aj v Prima banke. Len teraz mi nepríde na rozum, má to vo VÚBke z Žiary Tomáš. Neviem.
Takže treba obnoviť žiadosť znovu, lebo sme ju v Lani dávali, ty pred Lani. Posledne. Zatiaľ bolo vždy deklarované, že je to nerentabilné pre banky. Aj to v tej súčasnej situácii, keď akože máme odhad, že zhruba prejde 2 až 3 tisíc aut denne cez obec. Ale to... dobre, dáme nové žiadosti, dobre? Dobre. Ešte otázka k zdravotnému stredisku, teda budova skoro už tomu účelu neslúži, ale je tam taká záležitosť, že tečie tam žľab a fasáda sa zhoršuje a už to vyzerá, že to nie je len do fasády, ale aj do muriva ako také. Že či budeme s tým niečo, či s tým vieme niečo spraviť. Je možné, že ozaj stačí len vyčistiť ten žľab? Nemyslím si, že deravý vyzerá, že stačí len vyčistiť. To sme sa boli pozrieť, nakoľko, keď sme pozerali tú cestu, sme sa o tom bavili osobne. Bol sa tam pozrieť s plošinou náš pracovník a povedal, že tie žleby sú na komplet deravé. No neviem. No, môžeme ísť spolu. Môžeme ísť spolu ešte. Na tom úseku, kde to tečie, tak tam je aj súvislý zinok, nie je to ešte hrdza. Tak neviem. Neviem, akože tá rúra bola doložená tam, áno, že už po tom rohu to netečie, ale v tej strednej časti tej budovy jednoducho voda tečie po... Dobre, dáme to do plánu, opravu. Je to fakt drobnosť a môže to znehodnotiť tú budovu výrazne. Dobre. Zdravotné stredisko. Ešte máme tiež v tejto časti takú žiadosť, že keby sa dala vyčistiť ten priepust po cestu, nakoľko stečie dole voda a vyteká rovno na cestu, to si môže všimnúť každý, kto tady ide po daždi. Popre tú zastávku, ten jarok, keby sa vyčistiť, aby tá voda išla smerom k tej pivnici a potom normálne ďalej tým jarkom popri ceste. Ale by bolo dobre teraz vyčkať, lebo môžeme to zadať hasičom, lebo oni to tlakom môžu vyčistiť. V rámci, ale musíme počkať, tým prestane mrzlo, lebo teraz to nemá absolútne žiadny význam. Tak žiadali sme o to dávnejšie, ale dobre, počkáme na lepšie počasie. Môžem ešte do tohto vstúpiť, prepáč. Takýto istý problém je vraj aj dole u pani Sambatiovej, aj Mário Štávner, kde kopal teraz plynovod, tak taký istý problém. Či som tiež poprosila o túto tému. A tam tiež v podstate stačilo, myslím, prečo, lebo tam potok je po cestu, ale aj je potrubie po cestu, tak to stačilo prečistiť. A tiež je to dobre. A máme podanú žiadosť, to je asi otázka na pána prednostu, na vypílenie stromov pod teda elektrickým vedením na obecnom pozemku, že by sme to na vlastné náklady odstránili. Blíži sa teda obvietu zimné obdobie a už nie raz kvôli snehu v podstate sme boli vyradení alebo teda vypadnutí, ktorú sme mali kvôli tomu. Či je v procese tá žiadosť? Nie, je len výruby nám robí obec Horné Hámre, takže tým pádom sa to trošku tak akože... A stihneme to ešte v tomto období, možnosti výruku, to je do konca roka? No, formálne určite, do konca roka, nie, do konca mesiaca bude formálne spravené a výruby to ja už nemôžem povedať. Do apríla. Však ale on povedal, že to oni ho spravia. Ako my si to svoj pomoci spravíme, len potrebujeme na to povolenie, to je asi všetko. A potom, keď hovoríme o stromoch, tuto na obecnom úrade na komíne kvitne breza, že či ju vieme odstrániť. To na 1. mája, nie? Prosím? Teraz kvitne. No nekvitne, ale bude kvitne. To je ešte keď sa streka na tie razy, majka. To mája, keď budeme stávať, nie? Dobre, ďalej. Ďakujem. Stúšky zaviažnú. Ďalej do diskusie, Milan. Môžem. Nerúb. Cesty, keďže je zimná odrdva nás čaká, aj keď sa to netýka celkom obce, ale neviem, ak som si dobre všimol, tak začali soliť cestu, lebo to bolo pred x rokmi a teraz som si všimol, že bola znovu zasolená, čo kvitujem, je to fajn, len odkadiaľ pokadiaľ je to plánované. Ja musím sa spýtať, pretože či vieme apelovať na zimnú držbu ako na cestárov, že by to solili, lebo to je neskutočné, že to trošku nasneží a potom treba kamienky a je s tým problém dlhodobý. Len je to problémové, pretože jeden čas v roku 2014, bolo vybavené, že sa môže soliť. Do toho sa obuli ochranári, dokonca aj niektorí miestni obyvatelia, pretože im začali apalo brány solou a že im budú hrdzavieť. Bolo jednoduchšie, ale my sa nachádzame Chákao, Štiavnické vrchy a takisto potok Hodruský je chovný potok, teda bol chovný potok, si myslím, že aj naďalej chovný potok na Pstruhy.
Takže v tomto je problém, kde je ochranné pásmo tohto potoka. Trošku vyzerá, že bude problém, pretože nastal problém hneď prvé dni, nakoľko Kopanice kedysi mávala údržbu Nová Baňa, stredisko. Teraz Kopanice ako také stredisko dostalo to príkazom, má to Banská Štiavnica. A samozrejme, že Nová Baňa, keď vyrážala z Novej Bani a sypala po dedine Rudno, ide úplne inakšou rýchlosťou, ako keď ide cez kopec hore na Červenú studňu dole. A nedomysleli to niektorí ľudia, pretože keď príde na pílu, tak je prázdny. Takže musí sa otočiť a musí si ísť nabrať znovu posypový materiál a tým sa ten oddialuje. Pri prvom ľade a prvom snehu prvé posypanie došlo okolo 17. Okolo 11. a potom večer o 10. No a proste to nedomysleli. Takže budeme musieť ísť na rokovanie VUC, aby sa to trošku dalo. A solia, čo som si všimol, tak solia len tam, kde bývajú skrížené kamiony, to je taj. A ďalej som nevidel, že by solili. Ale v Žarnovické robienky od Zvolského bolo solené. Chodím ráno, o 4. som stretol posypač v Hamrách a solím celú cestu. Ako? Lebo ja som bol, poviem pravdu, za to solenie, lebo máme veľké problémy a to by pomohlo aj Kopaničanom. Alebo tam sa tá solanka dáva, ktorá dlhšie vydrží, to by nám skoro vedel povedať tí, čo sa tam zaoberú. Ale takto sa spýtam. Vy ste zástupca obyvateľov. Máme jednať v takom zmysle, že chcete, aby sa solilo? Ja som za solenie. Vy nie ste? Ja teraz hovorím, že ja som proti solaniu. No lebo keby som dal hlasovať, tak budeme pol na pol, že niekto je za, niekto proti. Viete, alebo vy ste... Zistíme teda, odkiaľ pokiaľ sa solí, aby sme vedeli. Dobre, zistím do najbližšieho, ktoré bude na jar a potom pôjde predmetné. A treba sa spýtať, ale či by teda mohli chodiť častejšie nie len o 11. a o 10. večer, no. Nie, ale musia si to zosúľadiť, lebo Štiavničani to dostali teraz prvýkrát. Mm-hmm. Oni to prvýkrát robia údržbu. Oni predtým robili len čiste letnú údržbu a zimnú údržbu robila Nová Baňa. A viem, že na Kopaniciach, som sa však s Kopaničami rozprával, bol veľký problém, skrížené autá a ostatné. Včera zostali aj oni vysieť, tak už hádam. Príde nejaká náprava. Ten problém je potom o to väčší, že? Lebo tie kamienky tie vyfrakané po 2 hodinách zhruba a keď zasolia, tak máte pokoj na mesiac, keď nesneží. Ja akože. Neviem, prečo ste proti soleniu potom. Lebo to má dosť radikálny dopad. Na potok to bude mať radikálny dopad. No a to už neublíži nič. Dobre, budeme tu zbytočne meditovať nad tým, zistím zákonný spôsob a môžeme sa stretnúť aj mimo zastupiteľstva, kde by sme sa dohodli. Dobre? Dobre, potom druhá otázka sú chodníky. Viem, že tu prebehlo v Dolných Hamroch nejaké jednanie s občanmi, ale bolo to neúspešné, lebo nejaký jeden, dvaja ľudia nesúhlasili s ustúpením pozemku. Tak to dopadlo, alebo nejaký tak to taký dopadlo? Nevypustia svoje. Metr vyššie metra. Teraz je moja otázka, alebo teda návrh. Človek chodí po celom Slovensku, napríklad na Kysuciach sa to tiež stalo, no tak gro ľudí chcelo upustiť, tak sa tadiaľ chodník staval. Potom 2-3 roky rátali plúvance pri tom človeku, ktorý neupustil a odďalej sa zase pokračovalo, no a ten človek na základe verejného tlaku potom upustil z toho pozemku, veď čak to nemôže skončiť tým, že jeden, dvaja nechcú, veď je to verejný záujem. Jasne, jeden pán, ktorý nechcel, aby vypustil zhruba 2 metre, tak by mal zase už len meter od okien. Tak a nemôže byť prerušený chodník? Môže byť prerušený chodník, musí byť potom prechod prechodcov na druhú stranu by mal byť. Osvetlenie plus a zase druhú stranu. Lebo akože mali by sme hľadať riešenie, nie, že sa poteší, dobre, je tu jeden človek, ktorý povedal, že nie, tak máme problém vyriešený. No, tak... Ja viem, ale my sme sa stretli u toho pána, ktorý tu bol. Ja som mu povedal, zavolali sme všetkých, ktorých sa to týka. Dvaja asi povedali, že v žiadnom prípade, lebo dotyčný mu to zasiahlo už aj do pivnice. Už by mal aj pivnicu, teda chodník na pivnici, do vchodu k pivnici.
a zhruba meter a pol by mu už bol od okien, od spálne, ale ja neviem, čo tam má. No, dá sa to tak riešiť, ak stavbár tu je, že je chodník, potom je prechod pre chodcov a zase pokračuje chodník. Lebo aj tak sme uvažovali jeden čas, keď sme tam robili. Lebo teraz je podaná žiadosť na rekonštrukciu toho mosta plus hlávky a plus výstavba chodníka. Časti chodníka k zastávke. Ďalšia otázka. V podstate to nie je ani otázka, ale skôr informácia ohľadom tej mobilnej ľadovej plochy, ktorá sa nám tu objavila. Základné informácie. Zatiaľ sme spoločne na športovej komisii našli riešenie, ako by mohlo fungovať jej prevádzkovanie, alebo teda kto by sa o ňu staral. Do obeda by to bol teda pracovník obecného radu a po obede by to bolo na polodobrovoľnej úrovni. S tými ľuďmi, nebudem ich menovať aj viacero, máme v nedeľu stretnutie, aby sme si dohodli tie podmienky, lebo jasné, že nikto to nebude vykonávať zadarmo. Čiže to je, čo sa týka takej tej služby, ako otvárania a tak ďalej. Vyberanie peňazí sme sa zhodli na tom, že by bolo vhodné zaviesť, čo najviac máme záujem o permanentkový systém, že aby si ľudia kúpili lístok na celú sezónu, aby sme nechodili s 50 centami, z eurom a tak ďalej a v podstate otravovali život ľuďom v bufete. Čiže na obecnom úrade výber tých väčších častí, ako je permanentkový systém a prenájom ľadovej plochy na vlastnú akciu, ako je hokej, karneval alebo ktokoľvek. A taký ten rožkový výber, by som povedal, tak ten zostane na bufete. Len prerušiť spôsob treba dohodnúť ešte s pani ekonomkou, aby to nešlo zase do zisku. Ale to si musíte sadnúť spolu. Celkovo. Ako chcete kontrolovať ten človek tam? To sme sa tiež príde k tomu. K tomu príde. Ďalej, čo tu máme, kontrola príjmov, pôjde to cez tú pokladnicu v bufete, čiže tam sa vytvorí kolónka ľadová plocha, čiže budeme vidieť dokladovať, že na aký účel boli vybrané tie peniaze. Ceník, to rokujeme navzájom, ešte opravujeme na základe tých dôvod, čo sa dohodneme s dobrovoľníkmi. Chceli by sme po nedeli mať jasný ceník a potom by som prišiel za vami a ako by sme to dali dokopy a aby sme ho aj vyvesili, ten ceník. Ako určite by sa mal skladať z takých štyroch častí, ako je verejné korčulovanie, to je takéto jednotlivé vyberanie, na ktoré sa bude dať zakúpiť tá permanentka, potom súkromná akcia na prenájom celej ľadovej plochy minimálne na jednu hodinu, to môže byť či už hokejová partia alebo karneval a tak ďalej. Potom tam bude také akože školská akcia a tréningy myslené pre deti. Verejné korčulovanie, hovorím, detaily si ešte dohadujeme tie ceny. Samostatná tá súkromná akcia ako prenájom ľadovej plochy na hodinu je zatiaľ návrh 60 eur. Pre ľadárov tam príde určite nejaká zľava. Ďalej máme školská akcia, určite je návrh pre domáce školy a škôlky, ktorých zriadovateľom je obecný úrad, aby to neplatili, keď je to v doobedných hodinách, samozrejme, lebo vtedy je to neexponovaný čas. Cudzie školy a škôlky, aj keď je to v doobedných, tak navrhujeme 20 eur. No a potom sú tam tréningy, ak sa nájde nejaký taký klub v dedine, napríklad, že korčuliarov, čo sa začnú učiť korčulovať, krasokorčovanie, hokej a tak ďalej, tak to zase navrhujeme zadarmo, zase nie v exponovanom čase alebo v dohodnutom. A cudzie tréningy 30 eur pre deti. Tréning pre nejakých hokejistov, čo hrávajú, tak to bude zase za tých 60 eur. Chceme spraviť aj rozpis využitia mobilnej ľadovej plochy, ktorý bude zverejnený. Budeme sa snažiť ob týždeň ho aktualizovať, čiže vždy na 2 týždne bude spravený s tým, že v piatok týždeň predtým sa vyhotoví na 2 týždne dopredu a bude krásny rozpis, že kedy kto bude ľadovú plochu využívať. Ak sú potom nejaké otázky, tak kľudne môžete dať, neviem, čo ešte treba tu ako také základné informácie o tom povedať. Ešte zabudol Milan podotknúť, že bude tam treba vypracovať tak, ako požaduje zákon, prevádzkový poriadok nejaký. Ale o tom sme sa bavili. Dobre, ďalej do diskusie. Tak ja by
som sa ešte chcela spýtať, že či bude realizovaný ešte tento rok alebo niekedy budúci rok zber elektroodpadu? Dobrali ste mi to z jazyka. Chcel som to povedať. Nie, chceli sme z tejto strany roka spraviť zber elektroodpadu a starosta navrhol, že počkajme a spravíme ho začiatkom januára v novom roku. Lebo predpokladám, že ľudia si kúpia nové elektrospotrebiče, televízory. Tak vlastne aj touto cestou chcem na ľudí apelovať, že neháčte to do kontajnerov, vydržte po Vianociach, budeme robiť hneď zber. Budú darčeky, preto som rád, že nie pred sviatkami, ale hneď po sviatkoch by sme spravili, lebo budú darčeky pod stromčekami, keď nejaké elektroodpad vznikne zo starých spotrebičov. A ďalšia vec, dopravné značenie, ako sme na tom okrem týchto dvoch spomalovačov? Ktoré myslíte? No, tu sú dva spomalovače a všeobecne sme sa bavili o tých značkách a všetko. Pozor, ku všetkým značkám alebo ako takým sa vyjadruje dopravný inžinier, pokiaľ nám to neodsúva. Nie, projekt máme už schválený. Ktorý myslíte tu dole? No to je na... jedno, všeobecne, v celej obci. Na spodnúčer máme schválený projekt. Myslíte tie, čo sú na Kysle schválené? Však ja neviem, kde sú schválené, tak sa pýtam. Ja neviem, čiže, lebo vy ste poslankyňa Zakopanice, ja som myslel, že sa budete spýtovať Zakopanice. Ja sa pýtam všeobecne, za všetkých ľudí. Aha. Nie, zatiaľ dopravný inžinier odobril, tak ja som myslel, že na Zakopaniciach sa spýtujete, lebo jeden pán Chatár chcel na ulicu 6 pomalovačov, čo nedoporučil ani ty si tam bol. To povedal, že... Hej, na tej... Kde? Na Kopaniciach od, ako sa ide k jazeru. Po kostol, áno. Alebo nejaké obmedzenie tam treba dať, lebo tam vedia na tých autách. A však tam je cesta dosť rozbitá, takže... Ale on myslí... Nie, ulici, oni majú problém, že tam všelijakí tí Katári a niekedy aj domáci dosť ako nedodržujú tú rýchlosť. A sú tam tiež poparkované autá a nieraz tam, keď niekto vykročí nohou von na cestu, tak je prejdený. Dobre, máte ešte nejakú otázku? Ale ten projekt, čo máme zrealizovaný tu na Dolné Hane, boli tie značky dodané už fyzicky? Lebo sme mali, že nám tam čas. Chýbalo nejakých 2000 eur na dofinancovanie. Áno, nie, neboli zakúpené. Ešte neboli zakúpené, hej? A keď sa to dokončí? Či? Sú v rozpočte? Nebola taká položka 2000 eur? Tak v rozpočte sú peniaze na cesty. No tak tento rok zakúpime, na jar namontujeme, dobre? A aj sa chystáme na zvyšnú časť obce realizovať tieto projekty a zaplniť značky. Podľa potreby ide riešime. Priebežne sa riešia priebežne, kde je, ak si všimnite, že sem tam sa objaví niekde dopravná značka, ktorá tam nebola, tak je to vyslovene podľa potreby, že obyvateľia vyžadujú si, zavoláme k tomu dopravného inžiniera, či je možné tam tú dopravnú značku. Áno. Keď je akože je, toto je riešené komplexne projektom, toto je niečo jedná, ale keď sú niekde lokality, že chcú niekde dopravnú značku, daj prednosť jazdy, alebo aj neviem ako ste hovorili, Kohútové myslím. Takže tam sa potom vyjadruje dopravný inžinier, tieto formálne veci, ktoré k tomu sú, sa musí podstúpiť a potom sa objednajú značky a osadia. Bolo treba spracovať predsa vôbec. Pani Tošová. Ja by som sa ešte chcela poďakovať teda všetkým ľuďom, sponzorom, ktorí vlastne prispeli svojou dobrovoľníckou činnosťou aj tento rok. A to je asi tak všetko. Aby sme to takto pekne nejako uzavreli. Ešte nie sme na konci. Ale už skoro áno. Ale ešte aj sú tu obyvateľa, možno že chcú rozprávať. Ďalej zo... Dve otázky. Tam do Hamrov, ten druhý radarík, čo mal byť z opačnej strany. By mal byť, rozpočte sa mi zdá, že na budúci rok. No a potom dostal sa mi video z 19. novembra z odkaliska, vytekala dosť taká veľmi tmavá hnedá voda do potoka. Intenzívne. Nebolo z odkaliska. Čiže vieme o tom? Nie, bolo to na Facebooku, povedz rovno. No mne poslali to video, ja som to na Facebooku videl. Bolo to na Facebooku, vozil... nemenovaná firma, ktorá vozí pre vozila na odkalisko, Milan vie, však ešte otec jeho to tam volá, čo riadil, čiže aj ty si bol na brigáde. No, tá vlastne, čo vybudovali tú betónovú plochu, tam sa im to vyčlaplo a táto voda vznikla tým, že boli požiadaní naši dobrovoľní hasiči,
aby tú cestu vyčistili a vlastne to spláchli do toho jarku. To bol banský oker, ktorý bol vlastne na Tatre, alebo na aute. Oker to bol proste z Bani. Nebolo to nejaké, že ako škodlivé, ale on vyzeralo to ako oranžová voda a to je... Nech sa páči. Tak už tá otázka tu padla tento rok viackrát, čo s tými vodomermi Banského Druši a v nakopaniciach? Priebežne sa montujú a Banská Odruša sa tomu aktívne bráni. Tej montáži? Áno. A čo s tým ideme robiť? No nič, bude to jednoducho musieť sa to namontovať, pretože tam už nejde len o financie ako také výber, ale ide o to, aby sme my vždy zistili, že máme podozrenie, že sú tam čierne odbery. Sa to vlečie už. My si to x-krát prešli aj tu s Ferikom Olendom, ktorý je poslanec za tú stranu a môžem vám ukázať listy, ktoré nemajú ani nič spoločné s vodou a sú písané práve najviac sa chalupári bránia vodomerom. A ohľadom vody celkovo prebiehajú nejaké jednania, ktoré sú aktívne? Naďalej prebiehajú s stredoslovenskou vodárenskou distribučnou. Plus, aj včera som komunikoval takisto s pánom Stanovským z Hydrotým. A ohľadom toho riešenia, že by sme to teda stiahli od tej Banskej Štiavnice? Aj od Banskej Štiavnice a takisto, ako som minule informoval, aj legislatívne musíme zistiť, ako je to možné z Banských vôd, nakoľko sme dali z druhého alebo neviem, koľkého obzoru, brali vodu. A takisto zo Zlatého stola bol spravený rozbor, ktorý nás vlastne vyšiel takmer 1000 eur, lebo bol dosť podrobný a mohli by sa aj odtiaľ brať voda. Prosím? Dobre, ďalej do diskusie. Páni poslanci, nič, tak... už rozpočet uzavreli, ale asi viete, že vlani sme mali schválený rozpočet 20 000 za úpravu školského oplotenia a ako si sme, som ani sa nejak nedozvedela, čo tie peniaze boli presunuté do budúceho roka kalendárneho, nakoľko plotný je hotový a ani sa už to asi nepočíta, chcem sa dalo pýtať, kde peniažky sú. Pretože sa to nejak nezrealizovalo a prečo teda sme už od tohto nejak upustili? Jo, keď je veľa flota ako takého, časť financií sa používa na čističku odpadových vôd, to vieš? Nevieš? Ty nevieš, že máš tam čističku? Počkaj, skúsme troška porozmýšľať časovo. Čistička bola urobená úplne v inom čase. V novembri som nahlasovala žiadosť o 20 000 na školského oplotenia predsa a tie peniaze sme my, ako ja, čo ja mám z nejakou čistiť, že muselo byť z ničoho iného riešené ako pardon, ale tie peniaze mali byť použité na školské oplotenie. Takže ja si myslím, že čistička musela byť hradená alebo účtovaná z nejakého iného balíka. Ja teda nie som finančný. Neviem, ja si myslím, že časť čističky bola hranená. Ale prečo? To není plot, čistička není plot. Pretože to bol havarijný stav a nebolo to v tom roku naplánované rozpočte. Úhrada za tú realizáciu prebehla v januári. Bolo 10 000, 9 000 a 800. Ale ako stále mi to není jasné, poslanci odhlasovali, že to bude na ten plot. Bol na to správne nejaký finančný ten odhad. Vyskytuje sa v priebehu roka také skutočnosti, ktoré ukázali, že sa to musí odložiť. Či to sa s tým počíta, ešte na rozpávaš? Podľa mňa, aj boli sme sa tam pozrieť niektorými poslancami, je prednejšia čistička, plot alebo telocvičňa. Telocvičňa je tiež veľmi čerstvá záležitosť, o telocvičňu bojujeme už ako ja si pamätám 4 alebo koľko rokov za pani bývalé premiérky. To nie je čerstvá. No je to čerstvé, pretože už teda nie je to čerstvá, táto čerstvá informácia z rady školy, kde sa nejak zistilo, že teda
sa sťažujú kamčelky už na nejaké tie poškodenia a tak ďalej, ktoré pýtajú už jesť, to je jasná vec. Ale toho tečňa už bola trikrát hľadám podaných žiadosť, tiež rekonštrukcia tak ďalej neprešlo. A ešte stále teda, taký chaos trošku nastal, že malo to byť plod a teraz zrazu ideme riešiť, že telocvičnú. Ja si myslím, že taká nejaká postupnosť, tá telocvičná ešte vydrží, ešte možno, ja neviem, netreba inak strašiť nejakou jedinou, tam jedina vždy na to upozorní, ale ešte stále sa tam dá riešiť, robiť. Ja len by som chcela takto povedať, že ten plod možno sa vám zdá, že je nepotrebný. Akože už tá estetická záležitosť, dobre, ale je to aj z bezpečnostného hľadiska, je deravý, padá to tam, ten priestor sme mohli úplne inak využiť, no a v konečnom dôsledku to tam aj špatí. No tak už je pekná budova, si myslím, že plot na nejakú pozemku súdcom peknou, ja aj treba mať aj súdci pozemku, teda ten plot. To je len môj pohľad. Čo sa týka telocične, áno, aj tam sme mohli riešiť a my sa priznám, že ja som to tiež začala riešiť, som si nejakého odhadu tam dohovorila, príde, pozrie, čo sa tam bude dať riešiť. Ako vlastne, rozpočet sa tým na telocičnú, lebo sme to dávali, lebo sme to dávali ako projekt, podávali. A ja som to videla, ja sa pamätám, keď tam boli páni s, no, hodinu. Nie. Ale ja si tam jedno zažila ešte. A vieš, no... Čo keď zateplovali, tak... To je dôkona robí. Lebo od nás sú svieti do lasu, je tam treba elektroinštalácie, to je pravda najdôležitejší problém, najčo problém je podlaha, radiátory vymeniť, už teda nejaké tie omietky a tak ďalej, plus malé vecko, chodbička jedna, druhá. Je to pravda, ale stále nechcem odbočiť od toho oplotenia, že kde teda sa tých ďalších 10 tisíc, ak sa smie zbýtať, je. A prečo teda, lebo ako mňa aj poslanci, ktorí so mňou o tom debatovali a chodili a ma obezpečovali, nebojte sa, bude niečo, nejaký projekt sa mal vypracovať, alebo sa vypracoval, alebo... A jednoducho, nebojte sa, Michal, myslím, že tu svojí úst, nebojte sa, presunie sa to určite. A tak to asi funguje, si myslím. Funguje to tak? Málo by. No, čo môžem ja povedať, tak máme rozpracovaných strašne veľa projektov, ktoré bude treba ešte dofinancovať. A keďže tento plot ešte nejaký rok môže vydržať, tak pokiaľ sa nájdu peniaze v tomto roku, teda v budúcom roku, že sa bude dať, ale strašne máme veľa projektov rozpracovaných, projektové dokumentácie, si zoberte, že len 30 tisíc pôjde na projektové dokumentácie, budeme potrebovať, ja neviem, dali sme do plánu 30 tisíc na vysporiadanie s mestskými lesmi, čo sme mali právne služby, a do škôlky, pozemky, a to sú také priority, ktoré takisto tlačíme ako balvan pred sebou. Ja už viete, až dokončujem škola, škôlka vás veľa stojí, ten taký môj malý poznatok, hej, že trošku mi je ľúto, viem, ako je financovaná škôlka. Mne to ľúto, že škola, problém, starý problém, hej, obec sa postará o škôlku, vyfinancuje v pohode, my v škole fungujeme na základe každého dieťaťa, čo príde do školy, viete, veľmi dobre. A tie deti, ktoré by nám teda mohli komplet prejsť do našeho zariadenia, potom odfinknú, čiže to ani nevrátia naspäť tej obci. To je problém, ale musela som odpovedať, akože... No, to je veľký problém, ale 10 detí, to je 20 tisíc. No, napríklad, a v škôlke sa proste dá. Viete, no, a to musela som to povedať. Mňa to niečo bolo tako, tam chýba, no, ja neviem, a možno aj vám, a mne to už aj ľudia hovorili. Ale ja úplne chápem, že ak je niečo prednejšie, niečo dôležitejšie, nech sa páči, sa to nejak... No, dôležitejšie, ale ak sa aj... spomínate, tak môžem len toľko povedať, že sme sa rozprávali, že nemusí sa predsa robiť celý naraz. Že v priebehu roka by sme mohli urobiť, čo ja viem, ten súb, alebo dvor, alebo potiaľ a potom zase ten tú ďalšiu časť. Ja chcem ako naozaj podotknúť, že sa snažíme, ako vieme, a mne to nerobí absolútny problém povedať, že sme naozaj vlastným nákladom zakonštruovali na triedy, komplet, a akože dalo sa to, keď sa chce, tak sa dá, a našim takým nejakým dôvodom na to, že ako prečo vás neopravili, by to aj lepšie raz nepýtali, aj to sme nedostali. No, ale
Pýtate peniaze. Prečo máte tie peniaze? Prečo vám ostávajú? Každý rok vám zostanú peniaze. Tak prosím, si to len oplánujte nejako. A čo sa naplánujem, že peniaze sa dostanú od štátu na základe, sa zvýšil počet žiakov? Ale veď to je na, aj na údržbu. Ale veď práve pre... Ale sami máme ešte aj ten pôvod, napríklad pozemok je obecný. Nehovorím teraz o tom. Na základe čoho vám ostávajú peniaze? A akože na základe čo, ušetrili sme na energiách a obláni to ravne, že vám... A prečo ste ušetrili na energiách? Prosím? A prečo ste ušetrili na energiách? Lebo je zateplená budova, aby mene aj obudova. No tak, ale tam neinvestovala ako vec. Ale ja vám to neberiem, ja som v pohode, to je všetko v poriadku. Ale ja sa spýtam na to, prečo to mňa ušetrili. To si musíme zatúť a opriť na finančnú komisiu, lebo budeme to rozprávať do nekonečna. Presne tak. Počúvajte, tam sa príde do Hornej Hodruše, koľko ľudí má pre... Ale vy ste to odsúhlasili, to ide o ten princíp. Ja som nič odsúhlasil, prvá vec. Druhá vec je tá, že skutočne pokiaľ máte peniaze v škole a máte ich, ja neviem, odložené na to, či na ono, tu sú športovci, ktorí potrebujú, prídi hore, cesty rozbité, na kopanice cesty rozbité. Hovorím ja ťa neprerušujem. No. Ak dovolíš teda. A teraz je tu tlak, nie len od tvojej strany, áno, mňa tiež to dráždi, že ten plot nevyzerá tak, jak by mal vyzerať pri škole, ale chod sa pozrieť na cesty, chod sa pozrieť do terénu, bola si sa pozrieť niekde, vypočula si ľudí, občanov, ktorí chcú peniaze, takisto sa boria s problémami, nedá sa všetko naraz. A jeden fakt je to, pokiaľ tá škola ako má svoje peniaze, tak si naplánujte aj vy a ušetrite z toho, tak si naplánujte z toho, ale pýtať len od tu, akože od poslancov, tak borili sme sa s tým, fakt akože každému by sme chceli dopreť, ale nedá sa všetko dopreť každému. Ako dovol, ja si musím zareagovať, tak len od poslancov pýtame, raz sme pýtali. To nehovorím, že tak akože dobre, tie drobné ako čistička, dobre, prístrešok, ako všetko, ja to úplne chápem. Ale vie to slúžiť ľuďom, deťom. Ja si to zoberiem na chrbát domov, alebo čo to bolo? A nikto si nezoberie nič domov. Čo to do mňa utočíte teraz? Nikto neutočí, ja ti len hovorím, že poď sa pozrieť do dediny. Ja neviem, kde tie peniaze skončili, veď sa pýtam. Koľko pripomienok? My nemáme v Hodruši pitnú vodu a tu sme, a ide sa tu rozprávať, ale roky, rokuce. Nežereme teplú čipárnu, nepijeme pitnú vodu. Povedala o tej pitnej vode. Napríklad v rozpočte neboli peniaze v takej výške na dovoz pitnej vody. A bác ho vyrastlo to na 10 000, tak potom niekde musíš zobrať tie peniaze, lebo pitnú vodu musíš zabezpečiť. Ja som sa prvotná otázka bola. Ale ja si momentálne hneď neviem tak rýchlo spomenúť, že kam, lebo v tom rozpočte bolo proste veľa tých problémov. Elektrika v telocvični v Banskej Hodruši takisto je prečerpaný rozpočet, pretože tam to... Ale platia. Ale tá spotreba v tej telocvični, ja neviem, proste každým rokom to ide hore a hore a hore. Kúri sa tam elektrikou a to proste... Dobre. Ďalej, Danka, máš? Chcem, aby ma zobrala hore. Nie, ale ja by som chcela poprosiť, zajtra máme v klube dôchodcov Vychu Láša a tá cesta aspoň po škôl, po zajacom nie je posypaná. No, to je jedno. Druhú vec, nie je tu pán Gajdošik, spravil mi tie svietniky, chcela som sa mu poďakovať, neviem, či s vami bol pán starosta? Nie. To je jedno, chcela som sa spýtať na vodu na cintoríne a to sa pýtam preto, že som si zobrala na krk márnicu, alebo ako to mám povedať, dom smutku, a keď chcem poriadiť, tak musí ísť muž so mňou s veľkým kartnú. Bandaskou alebo čím, aby mi tam raz za mesiac doniesol 2-3 nádoby veľké, aby sa dalo čím poriadiť. Pani Fraňová mi povedala, že mala vybaveného na vodu prútikára, či čo, že ste to zatrhli. Čože?
tu, na tú studňu. Ale kde je? Veď prútikár tam bol, však prútikár som... No veď prútikár bol, ale že... Nezatrali sme nič, veď musíme mať aj nejaké povolenie, ale nemôže hneď prísť niekto kopať. Dobre, ja sa len... Ja sa len... Zanevala prútikára a na druhý deň išla objednať buldozer. Aha. No nie, ja chcem... Tak toto nefunguje, ja musím mať tiež... Na jar tá studňa sa ide kopať, je ešte dokonca bolo dohodnuté s pánom, čo tu má, tak na studňu. A ešte chcem jednu otázku, chcem poprosiť hodružských poslancov, a keby sa dalo aj islamských, že by ten náš rozhlas fungoval. Pokiaľ si neopíria všetci stromy, ktoré majú už štvrtýkrát, to opravujeme ten zosilovač. Štvrtýkrát. No a to sa nedá ich vyzvať písomne, aby aj elektrikárom to robí problémy. Elektrikári však ste videli na Tergosti, čo spravili. No veď, ale... Nemysleli si, že my si aj my, že tam bol problém, že ďalej. Zosilovač prišiel, týždeň vydržal a zase zhorel. Teraz dokonca museli ísť, lebo už to nikto nie je schopný spraviť do Košic. Košiciach. No a elektrikári čo pindajú? Elektrikári dostávajú peniaze, keď platíme. Tam je napísané. Pozor. Elektrikári vám nemôžu vstúpiť na pozemok len v tom prípade. Oni vás v prvom rade vyzvú, aby ste si vypílili. To, čo máte, pokiaľ si nevypílite, vypília to oni, pokiaľ im dáte súhlas tu na pozemku, ale vám to vyfakturujú. A vyzvali tých ľudí, aby si to dali? Ja zase ja nie som elektrikár. Viete. Lebo zase je rozdiel, že elektrikári majú jedny a my máme vlastné káble na verejný odhlas. Myslíte, že mňa to nehnevá, že to nejde? Nie, lebo to napríklad ide o taký problém, že zomrel náš sused a teraz tí ľudia sa ako majú dozvedieť? Niektoré obce prechádzajú... Nie každý má doma internet, ako pán Bača povedal, že si môžu nie, pozrieť. Nie internet, nie každý má internet, ale v niektorých obciach skoro... Povedal, že SMS hlásnik. No, myslím si, že... To nie je internet, to nie je internet. Počkajte. Ako počúvať na rozhlas. Ale tak počúvať. Ktorý šuští, ktorý vietor púcha. Ale no, vy si myslíte, že každý má rozhlas? Nechajte aj mňa dohovoriť sem tam. Hore, podružiť. Ja sa musím tiež prihlásiť, ja som to budol. To je pravda, že niektoré obce už rušia, lebo robí im to problémy a prechádzajú čiste len na SMS vlastníky. Alebo už aj ten starý človek väčšina má mobily. Dobre, máte ešte prosím? Nie, toto všetko. Ďalej do diskusie. Ja som sa... Pán Trenčan. Ja som sa chcel opýtať, ale preto mi to už zobral túto moju otázku. Na to polovanie, na vybavovanie týchto lesov, lebo na minulé zastupiteľstve sa určila táto skupina, tak som už zasondoval, že ako to ide ďalej a čo ja viem. Dobre, ale ďalšiu vec som mal na píle, by sa mohlo strdať spraviť také zrkadlo, aby človek, keď ide, nemusel do podcesty a zalieza tamto do onýho, tam je ten živý plot, treba s tým tam niečo robiť, dokiaľ sa tam niečo nikto nezabije. Dobre, to sme už hovorili o tomto, ale sa zapomenul. Na píle my môžeme teoreticky dať, pokiaľ za vás je živý plot, aj príkaz na vyrúbanie toho živého plotu. To nebude. To nebude. Dobre, dobre. Ale toto je jednoduchšie, myslím, tá sa tá čerešňa vypílila, takže tam by mohlo to zrkadlo byť. A by človek mal prehľad, keď volá, čo ide. Zatiaľ to. Ďakujem, ďalej do diskusie. Čiže ak nejak pokročila tá naša stiažnúba, tá naša vec ohľadom špinavej vody, odpadovej vody? To je, Danka, rieši sa to, ale... Ale ktoré špinavej vody? Ty myslíš tie žumky? No. To nebola vaša stiažnosť, to bola nieko iného stiažnosť. Ja ale ako v tej veci, ktorá sa tu riešila, na ktoré bolo to stretnutie a dostali sme nejakú výzvu do návitoka do konca mesiaca vybudovať štrektik, či žumku, či niečo. Riešime to prostredníctvom životného prostredia a takisto externých dodávateľských firiem, kde najprv sa musí previesť nejaký prieskum, kde je vyvedený.
pretože my sme zisťovali už pred niekoľkými rokmi, ak sa pamätá, však Jano sa pamätá, že vlastne formou vápna alebo niečím sa zisťovalo, kde farebnej vody, kde je vyvedené. Vy ste relatívne v poriadku, 808 v poriadku, horšie je na tom dom 541. Ale nedokázali sme to, pokiaľ je to vyvedené do bývalej čističky pri dome 808, tak je to relatívne v poriadku. Pokiaľ je to priamo zvedené, tak, ale to sme objednali, aj my musíme mať nejaký doklad, certifikovanú firmu, ktorá nám to vlastne odobrí, že áno, takto to je. Ale oni nedostali náhodou nejaké, jak sa to povie, určitý termín, dokedy majú... Všetci ste dostali termín. Viem, ale oni hlavne dostali... Áno, hlavne dostali termín s tým, že prišla pani vedúca z toho domu číslo, to a to, 541, len viete, ja som zisťoval, koľko stojí tá jedna žumpa, stojí okolo 1000 eur, zhruba betónová, cca, plus robota 1500, no, do 2000 eur. Ale ja som jej to už hovoril, keď sa dávala stavebné povolenie na zateplenie a opravu komínov, kde brali úver, neviem, či nie je takmer 80, nechcem hovoriť, niekoľko desiatok tisíc, že bolo by dobre poriešiť aj toto, ale dali do okien, do zateplenia a do pravých komínov toľko veľa peňazí a na toto sa jednoducho vypašlo. Ale tie čističky by si mali pozrieť celou hodrušou, kde sú a kde sú vyvedené. Lebo vlastne účastní kolenia ste boli aj vy a vy ste, keď ste stále. A nech prejdú od domu po domu a nech si pýtajú potvrdenie, že kedy bola vyťahnutá teda septik alebo žumpa. Pozor. Nie len na jednu túto, za to, že Mišo Zrebený poslal sťažnosť, tak len tu sa to sprieť. Pozor, ono to k tomuto všetkému... A jeho by som tiež pozrela, ako má vyvedené hore na zákrute hodruši. Pozor, to nie je len k tomuto, len nie celou hodrušou, ale aj celou hodrušou, hámrami a kopanicami sa to týka. Tak. Nie len hodruša, celá dedina. Veď ja viem, ale len na túto oblasť sa ako ohli zlieči. Ale tak... Viete. Ďalej do diskusie. Keďže nie... Ja som sa chcela ešte spýtať na tú novú zástavbu, či som videla návrh, či si to už prerokovali s pamiatkárkou na tú zástavbu, na ten návrh. Či si to riešili, nie, hej? Nechcem ísť aj s tou, aby sme sa dohodli aj s tým domom smutku. Takže ďakujem vám za účasť, keďže nebudeme do sviatkov spolu, prajem vám príjemné prežitie vianočných sviatkov, veselého Silvestra, oddychnite si hlavne, aby v januári sme s plnou verou sa mohli pustiť do ďalšieho. A pozývame vás na korčulovanie a chvíľu poslanci vás poprosím, keby ste tu ostali. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.